Tak dobrý deň vám prajem, dúfam, že ma budete všetci počuť, ak nie, tak kľudne sa pomknite, aspoň nám bude trošku teplejšie v tejto melancholické atmosfére. Tak srdečne vás tu všetkých vítam na otvorení prvého prírodného cintorína na Slovensku, Záhrady spomienok. Moje meno je Andrea Uherková a som zo Združenia Živica, ktoré tento projekt realizuje. Trošku viac vám o ňom porozprávam neskôr. Vlastne okrem Živice sa na tomto projekte do značnej miery podielalo aj Združenie Kekoženum, spolurealizátor projektu, za ktoré tu vítam Moniku Suchánsku. Kekoženum zakladalo v Prahe prvý český prírodný cintorín, Les spomienok, čiže to je také symbolické prepojenie týchto dvoch miest, Les spomienok a naša záhrada spomienok. Na to, aby záhrada spomienok mohla vzniknúť, bola samozrejme potrebná aj pomoc našich partnerov, za ktoré tu vítam inžiniera Jaroslava Stehlíka, zástupcu primátorky mesta Zvolen a tiež docenta Mariana Švarca z Fakulty ekológie a environmentalistiky vo Zvolene, ktorý je taký môj srdcový partner, keďže som absolvent tejto fakulty. Za Živicu tu vítam aj riaditeľa Juraja Hipša a tiež mojich ostatných kolegov a kolegyne, ktorí prišli podporiť vznik tohto projektu. Za donorov tu vítam pána Milana Hronca, som rada, že prišiel. Pán Hronec je zo združenia Ecopolis, ktoré vďaka programu Zelené oázy podporilo vznik záhrady spomienok finančným darom a vlastne bez toho by asi vznik záhrady nebol možný v súčasnosti. A som rada tiež, že tu je Miška Poláková, nevidím ju, ale nech mi zakýva, ktorá nám pomáhala pro bono navrhovať vlastne výsadbu pre toto miesto. A tak všetky tie kvetnaté trvalkové záhony, ovocné stromy a kry, ktoré sú tu aj vďaka aj dobrým nápadom. A je mi cťou privítať tu tiež zástupcu cirkevnej obci, kňaza, spisovateľa nášho priateľa Juraja Jordána Dovalu, ktorému bude patriť duchovné slovo k otvoreniu záhrady. No a v neposlednom rade tu vítam teda zástupcov verejnosti, médií, našich priateľov, kamarátov a známych. Som rada, že sme tu všetci spolu pri tom. A ako prvému teda by som dala slovo pánovi viceprimátorovi, aby povedal v krátkosti niečo o tom, prečo sa mesto Zvolen rozhodlo byť partnerom tohto projektu. Takže teraz dobrý deň, ďakujem pekne za slovo. Ja sa teším, že je taký veľký záujem o toto naše miesto, ktoré sme sa rozhodli venovať takej peknej myšlienke, ako je zriadenie prvého ekocintorínu v rámci Slovenska. Teším ma o to viac, že to teda prvý ekocintorín bude vo Zvolene. My sa snažíme pasovať ako mesto Zvolen do takej roli ekologického mesta, zeleného mesta, mesta lesníctva. Si nám to aj pasuje, keďže vo Zvolene sídli Technická univerzita, ktorá sa aj touto témou zaoberá. Ja myslím, že sme urobili dobre. Urobili sme dobre, pretože máme možnosť ukázať verejnosti, že sa dá aj iným spôsobom venovať svojim pozostalým, že teda nie len tento klasické pochovávanie a klasická starostlivosť pohroby je to, ktorý by sa ľudia mali uberať. Ja si myslím, že tým, že vznikol tento prvý cintorín, ekocintorín vo Zvolene, sa naštartoval možno proces aj v rámci celého Slovenska. Sám mám informácie, že majú aj iné mesta záujem pokračovať v tomto duchu. Sami vieme, že keď chodíme minimálne teda raz do roka na cintorín a vidíme tie haldy odpadu počas tých dušičiek, aké je to hrozné, ako to zle vyzerá, tie plné kontajnery. Ja si myslím, že toto bude cesta, ako ľuďom povieme, že sa dá inak, dá sa trošku aj popremýšľať o tom, ako sa správame k svojmu okoliu, k svojej prírode a podobne. Takže teším sa. Nebolo to jednoduché. Slovensko je konzervatívne, sami o tom veľa viete, viacerí. Keď prichádzate s novými myšlienkami, veľakrát narazíte na také problémy, čo si ani nemyslíte, že môže byť problém, ale je to problém. Podarilo sa nám to, zvládli sme to, tak dúfam, že teda sa projekt podarí, že teda
bude udržateľný a nebude mať nejaké novoobjavené prekážky, dúfam, že teda nie a celé sa to vydarí. Ďakujem pekne, že ste všetci prišli a dúfam, že sa vám bude to páčiť. A teraz poprosím pána dekana. Pána dekana z Fakulty ekológie a environmentalistiky, možno pár slov, prečo sa zapojili do projektu. Ďakujem pekne za slovo. Chcem vyjadriť svoje obrovské potešenie, že dnes môžeme otvoriť ďalší plot našej úspešnej a dlhoročnej spolupráce Fakulty ekológie a environmentalistiky a Živice. Pretože takéto dielo by nemohlo vzniknúť bez entuziazmu a nadšenia ľudí, ktorí sú ochotní vstať zo stoličiek a ísť priložiť ruku k dielu. Ja hneď, keď som sa dozvedel o tomto projekte, tak som s nadšením so svojou rodinou utekal do Prahy pozrieť sa na les spomínok v Dejviciach, aby som videl, ako to v skutočnosti funguje. Nepovedal som nikomu z rodiny, že kam ideme, čo ideme pozerať a môžem vám povedať, že všetci boli nadšení jednak tou myšlienkou, aj keď v praxi mohli vidieť, že skutočne takýto projekt má úspešné konanie. Na záver mi teda dovolte ešte vyjadriť potešenie z toho, že prvou správkyňou cintorína je absolventka našej fakulty, takže chcem ešte raz poďakovať všetkým tým, ktorí akýmkoľvek spôsobom priložujú ruku k dielu a chcem popriať záhrade spomienok, aby rozkvitala. Ďakujem pekne. No a ešte Jurím z Živice ako riaditeľ a človek, ktorý podporil túto moju možnosť počiatku vlastne o myšlienku, ale vlastne stál za ňou a teda tiež je človekom, vďaka ktorému môže byť záhrada spomienok otvorená. My keď sme prvýkrát rozprávali sa o prírodnom cintoríne, tak sme zistili, že to je veľmi ťažká téma. Ako rozprávať sa o smrti, o tom, že kde sa pochováme, ako vyzerá naša posledná rozlúčka. To je tak citlivá téma, že s tým sa ešte nestretli. Živica funguje 17 rokov a robí z môjho pohľadu veľa odvážnych projektov a toto bol naozaj jeden z najťažších, lebo téma smrti je naozaj akože stále veľké tabu. A v tomto sme sa všetci rovní. Každý, ako tu stojíme, tak tento pozemský svet niekedy opustíme. A je možno dobré nad tým rozmýšľať, lebo človeku to môže otvoriť aj iné možnosti a môže si povedať, čo je naozaj skutočný a ten podstatný zmysel života. Pre mňa to nie je len o tom, že ako sa bude pochovávať a ako bude vyzerať posledná rozlúčka, ale je to možno aj o tom, že my to voláme záhrada spomienok. A ja by som bol rád, keby toto miesto bolo miestom, kde ľudia nielen zo zvona prídu a možno to budú brať ako miesto, kde môžu sa na chvíľku zastaviť, stíšiť a porozmýšľať nad tým, čo v tom živote je skôr dôležité. Tým, že to je v tomto priestore, kde sa snažíme vytvárať, aby to naozaj bolo v súlade s prírodou, tak to rozmýšľanie a tá kontemplácia by asi mohla k tomu patriť. Pre mňa prírodný cintorín nie len o tom, že sa pochováva tak, aby sme rešpektovali prírodu a životné prostredie. Pre mňa tam je podstatný ten ďalší faktor, to ako vyzerá tá posledná rozlúčka. Lebo my sme naozaj dnes sa naučili to, že tej smrti sa nechceme postaviť tvárou v tvár. Snažíme sa, aby teraz tú poslednú rozlúčku robil niekto iný, robili to iné firmy. A našou snahou je, aby sme možno ľudí inšpirovali k tomu, aby sa rodina sama rozlúčila, aby si ten obraz spravili tak, ako to oni cítia, aby to naozaj bolo niečo, čo je hlboké a autentické. Ja viem, že tá téma je nesmierne ťažká, ale aj dnešný záujem, aj to, že sa nám začali ozývať ďalšie mestá, ktorých sa to myšlienka inšpirovala, tak ukazuje, že Slovensko v tomto má veľký potenciál a silu, aby aj takýmto spôsobom dala možnosť ľuďom si vybrať, ako tá posledná rozlúčka a posledné miesto, kde spočinú, ako si to vyberú. Čo mňa veľmi teší, že aj teraz tu nestojí len jedna nezisková organizácia, ktorá z pohľadu niektorých možno vymýšľa zase nejaké čudné veci, ale stojíme tu zástupcovia akademickej obce, aj zástupcovia mesta, aj zástupcovia nezisková sektora a toto je možno aj ukážka, ako sa dá urobiť nové a odvážne veci spoločne.
takže dúfam, že pre ľudí zo Zvolena toto bude miesto, kde sa budú môcť stíšiť, stretnúť a v tichosti rozjímať nielen nad tými, ktorí tento svet opustili, ale aj nad tým, aký je zmysel a hĺbka života, ktorý práve žijeme. Ďakujem. Ťažko to niečím predčasným. Ešte predtým, vlastne ako symbolicky otvoríme toto miesto, tak vám vysvetlím v krátkosti aj takého praktické fungovanie. V podstate prírodné cintoríny fungujú vo svete už viac ako 20 rokov. V Británii, v Nemecku, v Rakúsku, v USA, ale aj v blízkych Čechách. A prebehli na nich už stovky posledných rozlúčok. V lese Vzpomínek v našom spriateľnom českom cintoríne prebehlo za 2 roky už vyše 120 posledných rozlúčení. Čo len ukazuje, že ľudia naozaj sa snažia vyhľadávať aj iné alternatívy, ako je konvenčná forma súčasného pohrebníctva. Práve túto možnosť im chceme ponúknuť aj my. A teda boli by sme radi, keby sa na tomto mieste spájala tá úcta k prírode s úctou k ľuďom. Úcta k prírode bude vyjadrená tým spôsobom pochovávania, ktoré vlastne bude ku kvetinovým záhonom alebo vôkol stromov. A vlastne bude buď v rozložiteľných papierových urnách, ako to máte možno vidieť. Ďakujem šarmantnému asistentovi. Ktorý sa pohľadá popol. Alebo to môže byť priamo vsypom do jamky, tiež kvetinovým záhonom alebo vôkol stromov. A popol sa zase vsypáva do tej dremenej nasektoru. Ktorú nám vytvoril rezbár z Banskej Bystrice, ako aj urn. No a vlastne tieto miesta budú označované iba jednoduchými kamennými tabuľkami. Zatiaľ tu máme vyrobený taký prototyp s nápisom Záhrada spomienok. A tými budú označované hrobové miesta. Vlastne žiadne dodatočné zdobenie vo forme nejakých náhrobkov alebo umelých kvetín sa na prírodných cintorínoch moc nenosí. Takže budeme radi, aj keď tu ľudia budú ctiť tú prírodu a nechajú najlepšie sa postarať o to miesto. Pre zapaľovanie sviečok je vlastne vyhradené také umelecké dielo, ktoré máte možnosť ísť tam sa potom aj presunieme, je z Pieskovca. A vlastne na týchto záhonoch tiež nebude patriť miesto umelým sviečkam alebo káhancom, keďže na to vytvorený priestor inde. Budeme radi, ak súčasťou tých posledných rozlúčok, ktoré tu budú prebiehať a budú teda snáď také jedinečné a osobnejšie, ako možno tie, na ktoré sme zvyknutí, tak ak ich súčasťou bude aj napríklad hudba živá alebo jedlo. Aj pre vás sme pripravili občerstvenie, tak veríme, že dobre padne. A teda veríme, že ten priestor posilní ľudí jednak v tej tvorbe a v priebehu posledných rozlúčok a jednak aj v následnom prechádzaní zárnutkom. Veríme tiež, že bude inšpiráciou pre rozvoj prírodného pohrebníctva na Slovensku, pretože aj preto sme sa ho rozhodli vytvoriť, nielen aby bolo jedno, ale aby skôr otváralo tú tému v spoločnosti. No a ako som spomínala, veľkou inšpiráciou pre vznik záhrady spomienok bol les spomienok z Prahy. A keď ho dievčatá otvárali, tak tiež sa vlastne sadili a polievali dva hlohy. Tak symbolicky sme chceli prepojiť tieto dve miesta aj prostredníctvom hlohov. A vysadili sme tu teda dva, ako takú vstupnú bránu do tohto miesta. A ja by som teraz poprosila našich partnerov, pána viceprimátora a pána dekana, aby zaliali tieto hlohy a tak možno otvorili toto miesto. Keďže toto miesto netvoria iba kvetnaté záhony a ovocné kríky,
a vlastne miesta posledného odpočinku, ale tvorí ho aj miesto medzi stromami, ktoré bude miestom pre posledné rozlúčky a je pre nás takým obradným miestom, tak vás vlastne poprosím, aby sme sa tam presunuli za sprievod hudby. Máme tu muzikanta Paliho Zimu, tak ten nám tomu niečo drobné zahra na husliach a tam už bude patriť duchovné slovo Jurajovi Jordánovi Dovalovi. Milí priatelia, prajem vám krásny deň. Cestoval som sem až z Moravy a až po Žarnovicu svietilo slnko. Keď som prišiel tam do tej kotliny Štiavnických vrchov, jak sa to začína, tak tam hmla. Už staroveký filozof Epikuros povedal takúto myšlienku. Kým sme my, nie je smrť. Keď je smrť, nie sme my. Epikuros bol zakladateľ tzv. Hedonistického smeru. To znamená filozofie, ktorá hovorí, že účelom života je dosahovanie slasti a hľadanie blaženosti. Takže toto ho motivovalo k tomu, aby vyslovil túto myšlienku, pretože chcel mať od smrti svätý pokoj. Nechcel sa ňou nejako zapodievať a zaťažovať krásu svojho života tým, že by premýšľal nad niečím tak nepekným a mrzkým, ako je smrť. Mám pocit, že naša moderná spoločnosť si túto epikurovú myšlienku vzala ako programové heslo, pretože smrť sa stala skutočne veľké tabu. Je vysunutá na perifériu našeho záujmu a človek sa ňou nechce zapodievať, dokonca ani vtedy nie, keď mu odchádza nejaká blízka osoba. Ale vtedy už musí, pretože vtedy to nejde inak. Mám za to, že to je obrovské ochudobnenie, Jurko to trošku spomenul vo svojej reči, je to obrovské ochudobnenie ľudského života a tajomstva bytia. Pretože smrť je skutočne realita, ktorá postretne každého z nás. Každý z nás tu má len vymedzený pobyt trvania na tejto planéte. Skôr či neskôr odtiaľ to všetci odídeme. Symbol tej rozlúčky a jej význam vidím v dvoch rovinách. Jedna je to, že človek, ktorý sa lúči a robí obrat za svojho zosnulého, môže odpustiť, zahojiť jazvy vnútorné a môže sa zmieriť. To je jedna rovina. Druhá rovina je to, že pre nás samotných má ten obrat zmysel. Nie len pre toho zosnulého, pre jeho dušu, ale aj pre nás samotných to má zmysel ten, aby sme dokázali múdro usporiadať hierarchiu našich hodnôt. My sa tvárime, ako by sme tu mali byť večne, ale realita je iná. Až smrť nám dáva skutočný zmysel, čo má význam a čo nie, aby naše dni neboli naháňanie vetra. Ja prajem tomuto miestu, aby sa stalo miestom oslavy života, pretože život aj smrť sú dve strany tej istej mince. Obidve pochádzajú z rúk lásky plného stvoriteľa a obidve prijímajme s otvorenou myslou a otvoreným srdcom. Smrť je len brána do novej existencie, nie je to slepá ulica, ale je to ulica, ktorá vedie do novej dimenzie života. Preto zažínam toto svetlo nádeje a predávam štafetu Monike. Tak ja by som chcela tomuto miestu zapriať to, aby tu každý práve vedľa smrti videl aj život, aby tu každý vedľa smutku našiel aj radosť a aby tu po strate blízkeho pozostali našli v tej chvíli, keď sú tu, presne to, čo práve potrebujú.
záhrade spomína. Aby tu teda rozkvitali nielen spomienky, ale aj celkom zdravší prístup ku smrti. A aby tie premeny, ktoré sa budú prebiehať, nám pomáhali lepšie príjmať premeny, ktoré zažívame počas života. A teraz by som rada vyzvala všetkých ostatných, ktorí chcú s nami symbolické pre toto miesto, aby prišli, zapálili sviečku, niečo v duchu zaželali, prípadne napísali odkaz na lístočky, ktoré tu máme zavesené pomedzi stromy, pretože aj tie môžu byť súčasťou posledných rozlúčení, kde si ľudia píšu nejaké posledné priania, ktoré chcú poslať niekam do neba svojim blízkym. Takže nech sa páči, máme tu sviečku, môžete prístup. Za prítomnosti hudby. Ak tu ešte chvíľku ostanete, môžeme sa porozprávať, kto má záujem a dať si spolu napríklad čajík alebo kávu, ktoré sú spravené tam dole. Takže ďakujem pekne.